Takže čaute, zdravia z X-Minera. Jau. Nachádzame sa už do Šlapadova. Mám tu pizzu čerstvu. Pozdrav. What the fuck? Áno. A toto nie je pizza, to je pečený Muro. To je moja mačka, ktorá už nie je. Chceš aj ty? No, chcem. No, tebe stačí mrazené. Mrazené kurča. No dobre. Tu je jeho dom. Ukážem vám aspoň v tme. Môžem? Ale tam svieti. Ja aj svieti? Pozri sa. Nesvieti, dobre. Toto je jeho byt, dom šajze byte. Vidíte? Sú dvere, sú úžasné dvere a nič tu není. Wow. To je pekné, že? Fuck. Také vyjebané. Také dvere. Pozrite. Takže, a ja sem, daj to sem. Hovorím som, tebe stačí mrazená. Tuto niečo editujem. Aj ja, aj on. Počkaj, čo to je? Čo to je? Znova v editovacom štúdiu. Nachádzame sa u neho doma, v jeho byte, alebo respektíve dome. Aha, dobre. Tu je tá basa, na ktorej sme točili. Čo sme to točili pred chvíľou? Tuším, Slender Elementary. To je Elementary. A poďte, ukážem vám, koľko mám osť. Ty si koko. Ja si to utriem. No abo. Aspoň to na to. Krvácam. Idem pre utierku. Neutri toho rukou. Ešte si zober druhý prstom. Tak je puč. Pohle. Počkaj, aspoň Ja si to tam dám. Nie. Viem, že mi žereš mi kečup z utierky. A počkaj, tak daj. Ja si to zjem. Nie, ja si to zjem, tebe stačí, že je to mrazené. Daj mi kúsok. Vidíte, aký je lakový? Pozrite, aha. Nechce dať, no proste to. Ale dá mi ono, vidíte. Takže dneska ešte chcem natočiť. Chcem natočiť nejakých dvoch slenderov, jedného, možno Amnéziu v tom prípade. A Minecraft. Možno single player, alebo možno multiplayer MP alebo LP. Pozri, jak žere mrazeného psa. Múro. Chudák Múro. Ne, to sa nerobí. Už bol starý. Už bol starý veľmi. Tak trebalo. Pozrite, ukážem vám strašne epickú vec. Z diaľky môžem. A zakryť si to. To je jeho meno. Si musí zakryť, počkať. Vidíte, to je jeho vysvedčenie. Veri. Čakaj, ja ho približím. Počkajte, tu je napísané neprospel neospravedlných hodín 220. Minulé som mal 150. Čiže poďte sa ešte určite. Poďte naše veľkého krva. Pekný podpis. Bola som, že Megara Gebula. Gebula Stanislavová. Počkať. Kleslo mi na mobil FPS-ka. Ale nie. Dobre, to je jedno. Takže takto je informácia, jak žijeme. Tu si dávam čapicu. Väčšinu. Tu mám moju loptu, ktorú takto hádžem do Rikosa. What the fuck? Padla mi gula. No takže to je asi všetko. No ukáž, čo tu editujeme. No tak editujem. Sa tu čistí kleanuje. Počkaj, nás to nečistí, pozri sa. Je to. Není vyčistené. Aha, vyčistiť. Len analýza sa mu urobila. Analýza. No, počkať. Takto my natáčame. Určite poznáte toto pozadie. Jau, debil. Čo je? Toto pozadie. Tuto tento feťacký stup. Neviem, kde kamer hojem.
Počkaj. Túto. Tento. Teplý slov. Toto je šlapov talizman. Táto šatka. Taká rastlinka je na tom. Z ovocného sadu. Zo Španielska. No to je jedno. Tak si vás chytím. Počkaj. To je neonové svetlo. Sa ukazuje takto, ukáž. Vážo sa. Dobre. Zhorí mi mobil. Ešte ja ne. Nevypol si to? Troška by si mal jeho komp asi oddychnul, lebo mu zhorí procesor. Ne. Že pozrite, aký je horúci. Počkaj, notebook, tak sorry. Tu má počítač. Ale ten už nejde ani skoro. Ale ide. Ešte má jeden notebook, ale ten je ďaleko od kraťov. Jeden počítač sa kúpe z autopožičovne. Pozrite. Ja sa vidím sám seba. Počkajte, aby ste ma nevideli, iba ja vás. No ja vám ukážem, pozri. Stoj. Počkaj. Aha. Čo to lietajú? Čo to nelietajú? Nie. To je čarovné. To je čarovné. I'm sorry, padol mi mobil, this analog. Ja sa vypol. To druhé mi nenechá. A daj mi niečo, choď mi naložiť jesť samozrejme. Musím ma obslužiť. Ja si idem asi zahrám amnéziu, takže natočím čo let's play. Hehehehe. Alebo Minecraft. Neviem. Epické pozadie. Ježiša Kristusa. No dobré. No toto je ešte HTCčko. Nechaj môj mobil. No. Jerry, on je prasa, pozrite. On rád papka. Preto je také tlusté prasa. Proszę? Chudák. Pardon, no sorry. Ale minule, vám ešte poviem, aby ten, 7 minút má. Dobre, minule tu bol taký Peťak u ňo, ale nie, neviem, on taký fašista troška. Však si pamätáš na to. No to puta. Si to vypamätal. Chudák. Dobre. Je to, poviem. Ja vám poviem, čo sa s ním dialo. Neviem sa pamätali. To je debil. No proste, ten, nie Peťák, ale ten fašista. Pero, to je debil. Skoro sa mi vygrčal za krk. Pero, debil. No dobre. No, proste povedz o tom Peťakovi. No proste, prišiel tuto do tejto izby taký fašista, mal na nohe. Môžu ma daj fotky na Facebook. Áno, daj mi fotky na Facebook, kakaján. A tu som sa poznal s takými priateľkami svojimi. No a proste, prišiel sem, jak najväčší takto. Kde je to? Čakajte, moment. Držal v ruke túto guľku. Tak sa háže. Proste tú guľku držal a dal mi ju na hlavu. Zapol mi ju o vlasy. A potom mi musel trhať vlasy. What the fuck he's doing? A jemu stlačil ruky chudákovi. No proste mal na nohe hákový kríž. Počkaj, mám epické, len tak rýchlo. To je prasa. Epické predstavenie rýchle. Dobre. Ďalej nemôžem. Tu sú miestnosti. A to je všetko. Dobre, takže proste prišiel sem jak najväčší.
Ukazoval nám, čo má byť tetované, aký hakový kríž a pýtal sa nás, či máme radi fašistov. Samozrejme, že sme povedali áno. No ako nemáme, ale museli sme, inak by nás mierne zabil. No. Potom sa nás pýtal, či máme radi horory. A ukázal nám takú stránku, ktorú dám do popisu, až ju nájdem. Dobre. No ne, takže ja sa už pomaly lúčim, lebo tento loop je nekonečný. A uvidíme sa. Čau! Dáme. Troška sa asi vygehnil. Čo si grčal, alebo čo si... Nie, tak mi vyvelo sopel na teba. What the fuck? No dobre, takže ja sa s vami lúčim a dneska ešte natočím veľa videí. Dobre, takže ja sa s vami lúčim a čaute. Počkaj, nie, takto. Nie, dobre, takže čaute. Fuck, man. Dobre, počkaj, ešte raz sa tam buchni. No, však ja to skrinem. Dobre, takže to je všetko. Čaute.